tu na v Kamieniu sú tie varunky bardzo dobré. Ja som tu prvý raz, ale moji kolegovia, asistenti aj pivkáži už tu zažili viacej tých obusov tu a máme tu dobré boisko. OK, tráva je stučná, ale dobrá, takisto hala. Máme tu teraz aj s tými dvomi novými pivkážmi 30 pivkážov, co je bardzo veľa, ale teda 26 do pola a 4 brankářov. To je na tú halu, ktorá je tam malá, možná za veľa, ale vždy to vieme rozdeliť. Sú na skupiny rozdelení v silovne alebo sú v hale. Takže zatiaľ je to tam v poriadku a pogoda býva tiež aj včera, aj prvý deň býva dobrá, takže sme mohli všetko otrénovať. To, čo sme mali naplánované, sme aj otrénovali. No a dnes ráno sme mali ešte hodinu a pol sme mali tréning, takže a dnes bude ten sparring match, kde prvú polovinu bude hrať jedna družina, druhú polovinu bude hrať druhá družina. A tí pivkáži, ktorí nebudú hrať džišaj, tak po meču majú ešte druhý tréning. Takže všetci budú mať to zaťaženie budú mať rovnaké, aby to nebylo len meč a ostatní majú voľno, tak po meču ešte budú tí pivkáži, ktorí nebudú džišaj hrať, tak budú trénovať. Marek Šindrovský trénuje všetko normálne, Maciej Sadlok všetko normálne, Mroviec všetko bez problémov. Aj keď na nich je vidno, hlavne na tých troch, že oni málo hrali a tá přerva, ktorá tam byla aj s tou kontúziou, že je to na nich vidno, že majú čo doháňať v tej vydolnosti, ale nie sú zase až tak zlé na tom, že by museli začínať od zera. Marek Šindrovský trénoval veľa, prišiel v dobrom stave, Mroviec trochu menej a Sadlok tiež. Nie, ja ako tréner ma teší, že Filip je pri reprezentácii poľskej. Ja verím, že tam odohrá dobrý meč a prajem mu všetko dobré. Určite, že za tie varunky, alebo za to, jak hral tú sezónu, si tú reprezentáciu zaslúžil a je dobré, že tam je. Nie, teraz už je strúh, keď berem aj toho jedného brankáže a dvaja pivkáži. Ten brankáž, ten je s nami od prvého tréningu, Tomáš Lešňovský. Tak ten Karen Muradian, ten prišiel o deň później, ten trochu s nami aj trénoval včera a Džišaj s nami už trénoval, čiže má za sebou 3 tréningy. No a ten Gigolajev, ten prišiel Džišaj v noci, o 3. hodine došiel do hotela, takže ten Džišaj nemal žiadny tréning, ide len hrať, bude hrať. Ako dlho vytríme, tak dlho bude hrať. No, takže uvidíme, akom je stave. S nami ešte nič netrénoval, ale chceme ho vidieť a už keď je tu, tak nebude hrať len 45 minút, chceme, aby hral dlhšie. Takisto aj ten Muradian obidvaja budú hrať od počiatku a ako dlho vytrimajú, keď to bude 70 minút, keď 90, tak 90 minút. A brankáži do prvej púlky ide hrať Kamínsky a druhú púlku bude ten Tomáš Lešňovský zo Slovenia. A tak ja tam som na internete a tam je mi stále ponúkaní takí hráči, musím tam reagovať na to a je toho teraz bardzo veľa, len ja každému musím hovoriť potom, aké sú tie varunky tých príchodov možných do Choržova, takže je to viacej menej, ale viem, že moji kolegovia tí hrali v hale, hrali tam, jak sa to povie, tak. Takže, ale ja som sa k tomu ešte nedostal a včera sme mali tú analýzu, oni prvý večer hrali tu, včera bola analýza, dneska máme tento meč, po meči ešte je tréning, takže dneska Džišaj nebude nič, možná jutro pográme niečo.